Čaute ľudia, dneska vás vítam u ďalšieho videa. Urobil som na to aj fong. Idem ochutnávať Feastables. Moja prvá čokoláda od nejakého youtubera. A poďme na to, ideme to otvoriť. Trochu sa bojím, aké to bude, či to napríklad bude nejaký prepadák. Že proste to ochutnám a že fuj, mňa to vôbec nevchutí. Ale má aj iné príchute. A ideme na to. Takže tak toto znútra vyzerá, potom to je takéto väčšie, sú tu také polička. Není to vôbec prepadák. Je to peanut butter, do prekladu oreškové maslo, ale dobré, veľmi dobré. Takže keď bývate vo Vidranoch, tak choďte do Family Market a tam si rýchlo choďte kúpiť túto čokoládu, je veľmi dobrá. A keď chcete ďalšie takéto videá, dajte do komentáru. Čaute.